Keď sa modlím, Boh mi niečo hovorí. Ako viem, že to hovorí Boh? Ako viem, že to hovorí Boh? A nie je to iba moja fantázia, alebo iba niečo, čo chcem počuť. Ten, kto sa nemodlí, nerozpozná ten hlas, a kto má modlitebnú prax, rozozná, kedy hovorí Boh. Keď sa na niečo opýtaš Pána Boha, tak odpoveď ti môže dať, že odpovie ten zlý duch, aby ťa pomýlil. Potom ťa milia názory druhých ľudí. Potom ťa milí tvoj vlastný hlas. A milí ťa svetský hlas a hluk. A milí ťa svetský hlas a hluk. Ale existuje ešte Boží hlas, veľmi jemný, ale pozná ho iba ten, kto za Pánom Bohom chodí. A kto s ním chodí, ty to musíš poznať, s kým chodíš. A keď chodíš s Bohom, poznáš farbu jeho hlasu. Poznáš spôsoby, ako k tebe prehovára. A toto je to najmocnejšie, čo máš. A vtedy sa nepomýliš. Ja by som chcel povedať to, že Boh hovorí biblicky. On používa biblickú reč. Toto ho odlišuje od iného. Ale to, čo je najdôležitejšie, viete, aj diabol, keď hovoril s Ježišom, tak hovoril biblicky. Aj on používal Bibliu. Ale to, čo ho odlišuje, je, že neviem, či sa vám niekedy stalo, že vám zavolal kamarát z mobilu vašej priateľky alebo niekoho známeho, sa tváril, že to je on a vy ste ho po 4., 5. vete odhalili, že to nie je ten, ktorý vám volal, ale že niekto, ktorý sa hraje na toho dotyčného. A ste to vycítili zo spôsobu reči, zo slov, alebo z emócie, ktorá v tej reči chýbala alebo nebola, z farby hlasu. A niečo podobné má Boh. Viete, diabol nedokáže napodobniť lásku, dobrotu Boha. Toto on do slov nikdy nedokáže vložiť. A vy viete, keď k vám niekto hovorí, že vás má rád, miluje, chce vaše dobro, alebo sa vám líška. Toto je to, čo to oddeľuje. Z Boha nikdy nejde žiadne zlo, žiadna zákernosť, žiadna irónia, žiaden sarkazmus, cynizmus a tieto veci, ktoré sme sa my ľudia naučili vkladať do slov. Toto Boh nerobí. Toto Boh nerobí. A Boh, aj keď nás usvedčí z hriechu, tak to zrobí s veľkým taktom a s veľkou láskou a veľmi citlivo. A veľmi citlivo. Podľa toho ho rozpoznáme. Tak ako keď poznáte niekoho, koho milujete, ak to viete, že miluje vás, hneď viete, že to on k vám hovorí. A keby niekto aj si vyklepal jazyk, jak ten vlk, a napodobnil mamičku, hneď ho odhalíte. Hneď ho odhalíte. Aj vtedy, keď nám Boh musí povedať ťažké veci, ktoré sú pre nás ťažké, ktoré sú niekedy nevždy príjemné, Boh vždy zanecháva po sebe pokoj. Že aj keď viem, že má Boh niečo usvedčí, že poviem si, že tak akoby kameň padol zo mňa a mám v sebe pokoj, Boží pokoj. A toto je dôležité, vedieť to rozlišovať. Sa učíme. Celý život sa to učíme. Že vlastne ako rozpoznáme.
po ovoci. Pán Boh k nám hovorí vo našom svedomí, cez Božie slovo, ale vie hovoriť k nám aj cez ľudí, s ktorými sa stretávame. Pán Boh je všemohúci. Má obrovské množstvo, nevyčerpateľné množstvo možností, ako sa k nám môže prihovoriť. A keď si nie sme si istí, tak Pán Boh pošle niekoho, kto bez toho, aby vedel, že čo prežívame, tak nám môže povedať niečo a zrazu povieme, naozaj to bol Boh, kto ku mne hovoril. Aké ovocie to slovo, ktoré cítite vo svojom vnútri, vám prináša? K čomu vás povzbudzuje? Povzbudzuje vás k láske, k láskavosti, k milosrdenstvu, k odpusteniu? Alebo vás povzbudzuje k tomu naozaj ísť prosiť o odpustenie? Vtedy to je Božie. Pojďte se mnou. Mám pro vás úkol. Myslím, že jste jediný, kdo to zvládne. Už je tu půl roku. Nechce nikoho vidět. Myslím, že chce umřít. Události v tomto filmu jsou pravdivé a odehrály se u hranic mezi Argentínou, Paraguají a Brazílií v roce 1750. Máte výčitky? Takhle. Takhle chcete žít dál? Nic jiného nemám. Máte život? Žádný už nemám. Cesta ven existuje. Už nikdy nebudu vykoupen. Možnost volby je od Boha. Vy jste si zvolil zločin. A co odvahu k pokání? Aj vtedy, keď nám Boh musí povedať ťažké veci, ktoré sú pre nás ťažké, Boh vždy zanecháva po sebe pokoj. Podľa tohto môžeme rozpoznať, že Boh hovorí k nám.